Na dnes som si pre vás prichystal takú chuťovku. Nalejem do tohoto pohára vodu. Tu je. Iba ju položím na poličku a zídem štúrec s tým, že teda dúfam, že ten pohár neprehodí. Ono hlavne s tým nákladom, to čo vozím ja, všetky tie stavebné veci, to je na sebe naložené od do. Tak týmto som zliezal ten štúrec, pohár s vodou, hej, na poličke. A vlastne tam je dôležité ísť tak, aby tá odstredivá sila vám nerobila s tým nákladom to, čo vy nechcete. Hej. Čiže vlastne ten zadok návesu je skoro to isté ako v tej kabíne. No vidíte, nebol som na kamere, tak som sa nezapásal, hej. Ale to bolo na schvál, takže teraz si hodím pás. A ideme na to. Chcel som to spraviť smerom hore na štúrec. Bolo by krásne počuť ten motor, hej, ale hore na štúrci som chcel podoťahovať gurtne, čo držia tovar, takže urobil som to až tam hore. A nemal som vyťahnuť vôbec kameru, dneska som vôbec nemal v úmysle nič natáčať, lebo mám v toho kamere toľko, že to nemám ešte spracované. A ono vlastne dole, ten štúrec smerom na Turčianske, alebo teda na Žilinu, ide človek rýchlejšie, ako ide hore do kopca. Hej. Aj keď platí, že ako hore, tak aj dole. No, to pohár sa nám trošku pohol. Nechcel som robiť také finty, že priliepať ho zo spodu, alebo čo si také. Videli ste, ako som vodu nalial. A idem. Pozrieme sa. Voda stále je. A ono zvlášť, táto polička je tu dosť taká hladká. Určite, keby bola nejaká gumová podložka pod ním, tak by držal lepšie. To by zase bol možno náchylnejší na prevrátenie. On, ten pohár, keď sa možno, že trošku šmykne, tak sa neprevráti. Ale behá poctivo, no. Dáme ho do stredu, až najlepšie vidíte. V tom pohári vidíte v skle, možno že v odraze, je potiaľto voda. Čiže nedával som nejaké minimum, aby držalo stabilitu, ale je poctivo naliatý. A máme tu dneska piatok. Krásny posledný deň z týždňa, na čo sa teším. Koľko máme hodín? 13:15. 13:15, čiže zhruba za hodinu a pol som u nás na sklade. Ešte celý ten kamión musím vyložiť. No dúfam, že mi niekto pomôže, že tam niekto bude, ale je piatok, takže každý má svojej roboty dosť. Takže uvidíme.
Dúfam, že mikrofón berie, som ho neskontroloval, len som ho vyťahol tu na spúzdra z krabičky a tá kamera robí to, že vlastne ako ja zapnem kameru a vyťahnem ten mikrofón z tej taštičky, tak vlastne automaticky sa hneď pripojí a mám na ňom nastavenú to potláčanie hluku. Sú to klasické mikrofóniky DJI Mic Mini, čiže tie dve v sade. A už som minulý jeden stratil. 2 týždne som ho nemohol nájsť. Už normálne som bol z toho taký, že bože, môj mikrofónik, kde si sa tam vála pod autom, kto si mi ho prešiel, alebo tak. A presne 2 týždne som nebol na chate. A keď som prišiel na chatu dorábať boiler, mal som prasknuté no proste nový boiler som zapojil, lenže keď som všetko pozapájal, vodu, natlačil systém, tak som zistil, že mi praskla hadička ku sprche, takže som skončil. To bola nedeľa, bolo tam 29 stupňov, som pootváral ešte okna, nie, že teda až sa tam vyvetrá, bolo tam 25 a zrazu bolo 29, tak som skončil a šiel som domov. Takže mikrofón som našiel na chate, v kúpeľni na poličke položený. Takže ešte to nie je so mnou až tak zlé, si myslím, hej. Že si pamätám. Sice až po 2 týždňoch, ale si pamätám. Takže už sme skoro dole. Už len tá dlhá rovinka a pár zákrutí. Pohár drží, no. Dáme ho napríklad sem, hej, trošku. Viete si predstaviť, keď idete s osobákom, hej, čo to s vami robí. Alebo keď máte telefón na prístrojovke, alebo čo si také. Takže neviem, už tu budú asi 3 minúty, takže asi to bude aj viac. Však keď čo, tak to trošku zostrihám, ale zišli sme dole Šturec, takže pohár stále drží a na zdravie. Tým, čo jazdia takisto citom. A ja viem, že nás není málo. Ahojte.